Kam šlo osadiť drevo, sme osadili. Technológia je tu, by som povedal, skoro všetko. Zistil som vlastne v priebehu toho, že tu v obci pomerne často vypadáva prúd. Máme tu na teplné čerpadlo, kamna a potom ešte rekuperačku. Pozerám poistky vyhodené, riadiaca jednotka, keď som mu zopol, tak nešlo. No tak som to otvoril, ale on vravel, že je to kuriozita, že to stane raz za 5 rokov. Naozaj pod riadiacou jednotkou bol slimák a ten spájal kontakty a vyhadzoval to ističe až v hlavnom pilieri. Veľa ľudí ma napríklad odrádzalo, že sám nespravím 60 na 120 obklad. Keď som videl cenu remeselníka, čo chcel za to, tak som si povedal, no tak 2 mesiace sa potrápime. Budete mať z toho radosť, pretože robíte to vlastnými rukami. Pripravte sa na to, že to zoberie strašně moc času. Ahoj stavebníci, vítejte u dalšího videa ze série Příběhy svépomocných stavebníků. Tak jako se pachatel vrací na místo činu, tak i já jsem se po 2 letech vrátil do Staré Vsi nad Ondřejnicí za stavebníkem Markem. Když jsem tady byl naposledy, realizovaly se stropy. No a teď stojí za mnou hotový dům a mě zajímá, jak vypadá nejenom zvenku, ale jaké technologie i tradice se mísí uvnitř. Pokud jste také zvědaví, tak sledujte tohle video až do konce. Tak vítajte stavebníci, svojpomocníci. Volám sa Marek Holko, dneska sa nachádzate v Starej Vsi nad Ondřejnicí. A toto je môj baráčik, ktorý som svojpomocne budoval posledné 2-3 roky. No. Pověz, jak je velký domeček a na jak velkým jsme pozemku. Baráčik je veľký pôdorysne, nejakých 110 m2, potom do 2. patra. Pozemok je veľký, zhruba 1400 m2. Mali sme to šťastie, že je tu hneď komunikácia, z ktorej sme stiahli prípojky, vodovod, kanalizáciu. No a teraz aktuálne je to tu trošičku také rozbombardované, ale bavíme sa so zemnými prácami a výkopovými. Takže najbližšie nás čaká, aby sme stihli kolaudáciu, mali všetko na ňu, tak vlastne vykopať retenčku, robiť vsák a tým pádom by sme ako už mohli začať kolaudovať pomaly. A plánujete teda letos se nastěhovat? Toto leto by sme už sa chceli nasťahovať, dúfam, že tak do mesiaca plus to sťahovanie. Vo vnútri samozrejme ešte nejaké veci budú nedorobené, ale to sa spraví časom. Ten domeček má svůj styl, který už je takhle vidět teda zvenku. Z čeho to vychází? Kam bychom tu architekturu zařadili? Je to taký... Niektorí tí praví architekti, tí by asi trošku rozporovali, ale za nás je to sklbenie takých trošku moderných technológií, nejakých modernejších prvkov a dali sme to hlavne do takého staršieho segmentu, takže niečo také chalupárske. Není to taká typická roubenka, není to, čo ja viem, valašská alebo slovenská roubenka alebo koliba, ale z každého sme zobrali s manželkou nejaké prvky, čo sa nám páčili. Vždycky sme chceli mať vlastne pôdorys L-kového typu, aby sme vlastne do toho L-ka mohli dať terasu a chceli sme sedlovú strechu. Nám sa proste tie sedlové strechy vždycky páčili a chceli sme, aby tam bola, aby bola veľká, aby to pôsobilo ako taká čiapočka na tom dome. A potom mne sa strašne páči drevo, takže kam šlo osadiť drevo, sme osadili. Čo vlastne bude vidno asi aj vo vnútri v takej tej hlavnej miestnosti, ktorú máme, ktorá bude v tom selskom štýle. Konstrukce začíná základové pasy betonové, potom klasická deska a pak přišlo na řadu zdění. Ty si použil jaký materiál na zdění? Ja som použil Hellus 44 Family, plus som robil keramické stropy od nich, s tým, že tam, kde už sa nám rozpätie nezmestilo ako staticky, tak sme urobili železobetonovú dosku. A potom v ďalšom patre sme pokračovali zase 44 plus ďalšími segmentmi. Samozrejme okolo okien doplnkové tehly. Potom, už si ja nepamätám, čo všetko tam bolo. Priečky sme robili tiež 115, 175, tam, kde je zavesená, čo ja viem, kuchynská linka alebo niečo podobné. A... Jo, a to je asi všetko. Nějaké překlady vidím tady klasické, jsou tady i nějaké roletové? Áno, mám tam kombinované, samozrejme sú klasické, či už nosné, nenosné. A potom mám ešte aj roletové žalúzie, teda preklady, čo je už príprava na žalúzky. Tam sa nám páčilo, že Hellus nám ponúkol žalúziové preklady, teda, ktoré môžeme časom odtiaľ vybrať polystyrén, vložiť kastlík
a mať takto už vlastne tie žalúzky, keď budeme potrebovať. Hej. Teraz aktuálne zisťujeme, kde, v ktorých miestach naozaj budú, sú orientované prevažne na ten juh. Tým, že máme celkom veľké presahy, tak v tom baráku nie je až tak teplo a uvidíme potom vlastne, ako tie žalúzky sa rozhodneme, kam ešte pôjdu. Ale príprava tam už je. No, stojíme za tebou, vidím asi tepelné čerpadlo. Pověz mi teda nějaké technologie. Tamhle bych odhadoval, že jsou výdychy, rekuperace. Co všechno je tady použito? Technológia je tu, by som povedal, skoro všetko. Ja som taký maník do toho trošku. Možno by som to dneska už trošičku inak urobil. Keď sme stavali, tak začala energetická kríza, covid, potom tam bola zase vojna na Ukrajine, ceny lietali, proste jak sa to tomu darilo, tomu trhu, alebo nedarilo. Takže ja som vlastne tu použil technológiu primárne tepelné čerpadlo, vzduch, voda. Malo byť zem voda, ale tým, že som mal kopec zeme navezené a tak ďalej, takže tu ten plošný kolektor by proste nepripadal do úvahy, alebo možno ešte dneska by ani čerpadlo nebolo. Nakoniec som sa rozhodol pre Štibl, pretože sú to Nemci, ja tiež pracujem v nemeckej firme, majú dobré tie technológie. Hej, išiel som práve do toho, funguje to skvelé, vo vnútri potom mám ešte doplnkový zdroj kamna s vyměníkem a v zime to veľmi dobre funguje. Takže môj cieľ bol taký, prioritne využívať kamnu, nahriať ich a zbytkové teplo púšťať do akumulačky a aby tepelné čerpadlo išlo čo najmenej. No a samozrejme v lete tak mám fotovoltaniku, takže v lete budem robiť teplú vodu práve cez fotovoltaniku so záložným zdrojom a niečo pôjde aj do batérií, pretože zistil som vlastne v priebehu toho, že tu v obci pomerne často vypadáva prúd a čo ja viem, pol dňa nejde, takže riešiť čo ja viem, chladničku, mrazničku a tak ďalej, tak by bolo komplikované. Takže tá fotovoltanika sa tu určite uživí a uvidíme potom aj, či napríklad navýšim batérie. Fotovoltaniku som rozdelil na 3 svetové strany, pretože tiež keď som tu bol, čo ja viem, keď som staval barák, tak o 5 ráno, keď som viažal výstuž na veniec, tak som videl krásne, ako naproti vychádza slnko a vravím, škoda nevyužiť tú plochu strechy. No a vlastne ráno človek stane a už môže mať tú energiu pripravenú. Inak to by som možno aj tým stavebníkom odporúčal kúpiť pozemok, postanovať na ňom, nasledovať si orientáciu, svetlo, slnko, vietor, odkiaľ ide, pretože zdá sa, že sme pomerne na kopci, ale zase zo spodu pomerne často fúka vietor, je silný, takže už tam trošku uvažujeme na nejakými zmenami v terase. No, čo som odbehol tej technológie, tak vlastne tej technológii máme tu na tepelné čerpadlo, kamna a potom ešte rekuperačku. Rekuperačku som dal z toho dôvodu, že máme radi čerstvý vzduch a v zime to proste nepôjde. Takže z toho dôvodu som sa pre ňu rozhodol a je to jedna z tých technológií, na ktorú sa najviac teším, keď ju spustím. Takže asi toľko k tomu. Čeká tě zvenku ještě fasáda, předpokládám, že teda nebude žádné zateplování, když si použil už tyhle ty cihly. Zatiaľ zvažujem rôzne varianty, ešte neviem, do čoho pôjdem. Pôvodne podľa projektu som uvažoval, že tu bude 44 a pôjde termoizolačná omietka. A to je zatiaľ všetko. Ešte uvidíme vlastne, kedy to budeme robiť. Nejak by som to chcel možno 2-3 mesiace. Aj podľa počasia, aj podľa dostupnosti. Na to už si netrúfam sám. To už mi prídu chlapi robiť. Tam už treba trošku viacej rúk a viacej skúsených rúk. Než budeme pokračovat v prohlídce domu, chci poděkovat Komerční bance, která je partnerem tohoto videa. Pokud chcete mít dokonalý přehled o všech nákladech souvisejících se stavbou domu, mám pro vás jednoduchý tip. Založte si třeba v Komerčce nový účet v tarifu Komfort, v rámci kterého máte možnost mít 3 účty. Jeden pro sebe, jeden pro rodinné finance a třetí účet můžete využít pro stavbu. Ke každému účtu, tedy i k tomu stavebnímu, máte 2 platební karty. Jednu si necháte, druhou dáte třeba manželce a oba budete tyto karty a účet používat výhradně pro nákupy související se stavbou či rekonstrukcí domu. Díky tomu budete mít všechny náklady přehledně na jednom místě, aniž byste si museli cokoliv zapisovat. A navíc jsou to multiměnové účty, což se vám bude hodit například pro nákupy v zahraničí. Tento štvrtok, či počkať, štvrtok asi,
Asi som prišiel, pozerám poistky vyhodené, riadiaca jednotka, keď som mu zapol, tak nešlo. No a tak som volal elektrikára, myslel som si, že ističe sú zlé, tam to bolo v poriadku, tak nakoniec v teplnom čerpadle. No. Poradil mi ten pán servisák z teplného čerpadla, že mám odokryť ten kryt a z vršku sa na to mrknúť a že niekedy sa tam môže dostať nejaký hmyz, ktorý to vyskratuje. No tak som to otvoril, ale on vravel, že je to kuriozita, že sa to stane raz za 5 rokov. A ja na celej stavbe mám vždycky šťastie na toto, takže naozaj pod riadiacou jednotkou bol slimák a ten spájal kontakty a vyhadzoval to ističe až v hlavnom pilieri. Takže usmaženého slimáka sme dali preč, vyčistili dosku a funguje to. Ale už je ako náhradný diel objednaný a potom to vymeníme. Ale stáva sa, no. Takže buďte pripravení na všetko. Máro, kde jsme teď? Tak tu sme v technickej miestnosti. Tu nám mám akumulačku, potom zásobník na teplú vodu, rozvádzač, nejaká výlevka tu bude, filtre, prívod vody. Ja napríklad vodu nemám vo vodomrnej šachte, ale mám to vlastne vyvedené až v technickej miestnosti. No a potom hlavná jednotka na rekuperáciu. Takže toto je v podstate celá tá technická miestnosť. Nechal som priznané všetky tie rozvody, aby boli kedykoľvek opraviteľné, alebo aby som videl, a mne sa páči ten industriálny štýl v tomto type, takže som nechal všetky tie rúrky zatiaľ priznané a tak ďalej. Uvidíme, či ich ešte zateplím alebo nie, teda zaizolujem. Uvidíme, keď to spustím všetko, či tu bude teplo. Chcel by som, aby to bolo teplo, lebo tu budeme sušiť prádlo, keď teda v zime, vonku, zase v lete. A tu ešte bude pračka so sušičkou. Plus je tu automatický uzáver vody, takže mám aj senzory, ktoré dám do nejakých mokrých procesov, ako je pod pračku, pod myčku. Keby náhodou niekde praskla hadica, tak aby automaticky uzavrelo. Alebo keď pôjdem niekde na dovolenku, tak uzavrem vodu pre istotu na diaľku. A senzory jsou drátové nebo bezdrátové, které používám? Senzory sú bezdrátové, ja to mám od Honeywellu. Tu je vlastne jednotka, ktorá otvára, zatvára. Tá ešte ako keby není zapojená, ale keď bude prepojená, tak v podstate bude komunikovať s bezdrôtovými senzormi. Oni sú dva, vypadá to taký malý štvorček, ktorý dáme pod vaňu, kde sú na spodku dva senzory, alebo formou drôtu. Takže ten drôt zase dám na niektoré miesta, kde by sa to mohlo ukázať, keby niečo prasklo alebo tieklo. No, takže to je jedno také trošičku inteligentné riešenie. Inak čo ja mám do elektroinštalácie, do inteligentnej som nešiel, pretože ma to nikdy nezaujímalo, ani som nebol na to nadšený. Vždycky mi stačilo proste zapnúť, vypnúť vypínač. A ten mobil ma niekedy už trošku obťažuje. Takže tu chcem byť bez mobilu. Tak. Toto je vlastne schodisko. Ešte je to provizorné. Ešte čakám, kedy sa urobí drevený lem okolo, aby som mohol začistiť celú chodbu, pripraviť elektrokabeláž na podsvietenie tých schodísk. Schodisko bude vlastne dvojramenné, jedno výstupné rameno medzi podest a druhé výstupné rameno. Bude celodrevené s kovovým zábradlím, farba a tak ďalej, to uvidíte možno na budúce. Na to schodisko sa tiež celkom tešíme, pretože to vlastne už bude uzavretie toho hlavného tu v celom tom baráku. Ono tie miestnosti sú už ako keby pripravené, ale už len treba dočistiť túto miestnosť. Tak, tu je hlavný vstup, hlavné zádverie, trošičku väčšie, kde bude veľká skriňa. Chceli sme to širšie, pretože máme malé deti, máme kočík a na byte, kde sme, tak sa hodne prekračujeme, aby sme sa vôbec dostali dnu. Takže plán je taký, že vojdem s kočíkom rovno pod schodisko, tam ho uložím a tu sa môžeme proste vyzúť a dať sa dokopy. Jak je to, Marku, s omítkami? Jaké jsou tady omítky použité? Tu konkrétne teraz vidíte v podstate nalepený sádrož, sádrokartónovú dosku, ale normálne v celom baráku sú sádrové omietky. Chcel som sádrové kvôli tomu, že lepšie to dýchá, lepšie sú opraviteľné. Samozrejme, druhá strana je tá, že keď do toho ťuknete niečím, tak tam máte hneď rihu. No ale dá sa to proste opraviť. Hej. U toho štuku, ja zo stavieb som vedel, že vždycky sme museli proste nejak zatočiť ten štuk. A vždycky tá oprava bola vidno. Na tej sádrovej má to výhody, nevýhody, každý nech si to zváži sám, ale za mňa je to taký hladší, čistejší povrch, robí to čistejšie linie, aj sa lepšie opracovávajú detaily. Toto konkrétne, kde sme tu, tak samozrejme mám vyzdenú priečku, 115,
z heluzu, ale vlastne potom mám omítky, ale na hrubo urobené. Nie sú začistené do hladka a na to som nalepil sádrož. A to kvôli tomu, pretože tu mám púzdra a mám skúsenosť s tým, že môžete tam dať hocičo sieťovinu, dve sieťovinky, ale vždycky sa vám počase ukáže vlastne tá trhlinka. Je to taká malá vlásočnicová, ale ja som celkom detailista a stal by som, kúkal by som sa na tom a krútil by som hlavou a strašne by ma to trápilo. Takže ja som to obležil do sádrošu, tým som to scelil, nalepil som to a v podstate dúfam, že tie trhlinky sa nebudú prejavovať. Tu nám vám ukážem toaletu. Toaleta je v podstate urobená z veľkoformátu 120 na 60. Použil som epoxidovú šparovačku, pretože pôvodne vlastne v technickej miestnosti mám cementovku a vidím, čo to robí, tá farebná stálosť, ten práh a tak ďalej. Naproti tomu za dverí už som použil epoxid a je to naozaj strašne veľký rozdiel. Čo môžem odporučiť, tak veľa ľudí ma napríklad odrádzalo, že sám nespravím 60 na 120 obklad. Keď som videl cenu remeselníka, čo chcel za to, tak som si povedal, no tak 2 mesiace sa potrápime. A ide to. Keď človek začne, robí svoj pomocne barák, má na to cit, tak myslím si, že toto zvládne. Je už potom na ňom, či sa potrápi s kamenickými rohmi, alebo tam dá lišty. Ja osobne som začal s lištami, ktoré som potom vytrhal, pretože som tam dával nerezové lišty. Bolo s tým strašné hranie. Trvalo to dlho a nakoniec som zobral flexku a flexku som urezal kamenický roh. Keď si človek kúpi dobré nástroje, tak to ide pekne. Takže na tom by som nešetril, pretože ak mám dať 250 000 za prácu pre obkladača, tak si kúpim na rade za 30-40 tisíc, ktoré potom môžem aj predať. Hej. Takže do toho som sa pustil a ide to. No. Je tam použitý vlastne predstenová technika od Viegy a tiež tam mám trošičku také zvláštnejšie tlačítko, ktoré je podsvietené a ovláda sa nie klasicky s tlačením, ale po otočením jemne doľava doprava. Takže potom možno detailný záber. Tak. Ďalej je tu kúpeľňa. V kúpeľni sme vlastne kombinovali, máme tu dve kúpeľne a dva záchody na každom patre. Tam bol trošku rozpor s manželkou, pretože ja som chcel jednu v jednom štýle, druhú v druhom, ale nakoniec ma presvedčila, že to urobíme všetko v jednom, takže aj v hornej kúpeľni nájdete rovnaké dekory, aj vlastne rovnaké segmenty a vybavenie. Ja som tu na vlastne to, čo je také trošičku iné, tak sú dve veci a to je sprchový žlab a walk-in zástena. Štandardne tie walk-in zásteny majú nejaké lišty a ja som tú lištu nechcel mať priznanú, tak ja som to zapustil, takže ja som v podstate kúpil normálne sklo, smeral som si ho, kúpil som nerezové lišty ukončovacie a medzi to som vložil to sklo. Funguje to, je to celé položené do silikonu, takže je to dobre utesnené a sprchové žlaby dneska už by som ako odporúčil ľuďom kupovať skracovateľné. Pretože síce v projekte mám nakreslené, že tam má byť metrový sprchový žlab, ja ho kúpim, ale keď sa na to dá omietka, obklad, tak už som na 970. A ten žlab môžem vyhodiť. A kúpiť 800, ale keď ho chcem od steny po stenu, tak už nemám tú možnosť. Takže áno, dneska sú na trhu takéto žlaby skracovateľné a myslím si, že je to veľká výhoda. No. Ďalej tu potom bude ešte drevená skrinka, na nej bude položené umývadlo a batéria je pripravená. No toto je taká miestnosť, by som povedal pracovňa pre manželku a tiež v podstate taká hosťovská izba. U tej hosťovskej izby máme celkom početnú rodinu, čo ja viem, brácho, keď príde s návštevou, s detičkami, tak v podstate chcem, aby mali nejaké zázemie, aby si mali kde zložiť veci. U nás na byte teraz, keď sme, tak je to všetko porozhadzované všade, prešlapujeme to, nie je na to miesto, takže tu som to tak myslel, aby ten človek mal proste to zázemie a cítil sa tu dobre. Mal si kde odložiť tie veci a mal nejaký oddych. Tak, ja som taký letkový maniak, kamoši sa mi smejú, že všade, kde sa dá, tak napchám letky, ale je to z toho dôvodu, že my máme radi také prítmie. Keď je večer, dám si teplú žltú farbu, nadstavím si intenzitu a čo ja viem, čítam knihu alebo pritom zaspím. Trošku sa mi páčilo také podsvietenie, že ako budú vlastne rimsy
budú urobené závesy, tak podneskovám ledky, takže ono to vlastne za tým oknom bude svietiť pekne teplou žltou. Po prípade ešte som nechal prípravu na parapety, takže ako bude drevený parapet, tak do ňoho zafrezujem LED rámík, teda LED lištu, tam dám vlastne ledkový pásik a ono to vlastne ten parapet bude svietiť dole. Ja som to tak raz skúsil si u nás na byte, vypadá to pekne, urobí to taký príjemný dojem, aj to vlastne ozvláštni tú miestnosť. Ďalšie čo je, tak toto je vlastne orientované na juh a preto je tam kopec vývodov, pretože v podstate na každé okno pôjdu nejaké žalúzky, kde sme sa bavili o tej príprave, že tam sú vlastne tie žalúziové preklady a jedno hlavné veľké okno, kde by to malo byť potom rozdelené na dva segmenty tie žalúzky. Takže v podstate zase mám kolegu z práce, ktorý má tiež veľké francúzske okno, dali tam jedni žalúzky a rozprával mi, aké to má nevýhody, že v podstate človek, keď chce zase ísť dnuka, musí vytiahnuť kompletne celý segment, takže bolo by fajn to rozdeliť na dve časti. Tak a tu sa nachádzame vlastne v obývačke s kuchyňou. To je to, čo som vlastne hovoril na začiatku. Tu sme to už chceli poňať trošku viacej selsky, trošku viacej po staršom. Tá kuchynská linka napríklad by sa dala ešte urobiť viacej selsky, ale chceli sme tam trošičku pridať také moderné prvky. Takže v podstate je to taký trošku mix, ale takto sa nám to páčilo. Aj tá farba trošku krémová, alebo respektíve do slonovej farby. Pridali sme tam vlastne taký ornament, ktorý nám trošku ozvláštni tú kuchynskú linku. A vlastne máme kúpený taký biely porcelán s modrými kvetinkami a v podstate to isté sme chceli aj na dosku za tým. My sme vlastne rozmýšľali, čo tam dáme. Či tam dáme keramiku, alebo tam dáme drevené obloženie, alebo čo. Nakoniec sme našli na internete vlastne takúto hliníkovú dosku s nejakým plastovým stredom a na to sa dá potlačiť čokoľvek chcete. Samozrejme cifom na to nepôjdeme, ničím abrazívnym, ale skúšal som si tú tlač, je to dosť odolná a dúfam, že to vydrží dlho. Keď nie, tak tam potom už pôjde sklo. takže trošku sme to zladili aj s tým porcelánom, čo máme. Tu nám v podstate bude potom ostrovček, ten bude trošku posunutý, len to mám pripravené kvôli tomu, aby som mohol potom urobiť podlahu. Podlaha tu bude vinilová, klik systém so separačnou vložkou, pretože nechcel som lepený, lebo z toho lepeného, keď kráčam po ňom, tak mám taký pocit tvrdej chôdzy. Že ako keby som proste chodil po holom betóne. My tu chodívame bosí, nie v papučiach, takže chcel som niečo, čo bude trošku tlmiť. Takže preto do toho klik systému, zase bude to vlastne v drevenom dekore. No a môžete tu vidieť ešte drevené trámy, ktoré v podstate sú falošné, nie sú nosné, ale sú zavesené. Pretože tu sme sa vlastne bavili kvôli rozpätiu, tu musel byť železobetónový strop a vlastne urobil sa železobetónový strop, potom sa omietol ten strop a na to sme zavesili trámy. Takže nie je to ako keby statický prvok, ale skôr taký dekoračný. Ja som tu použil rostlé drevo, pretože sa mi páči, keď to vypraská. Teraz sa tak dívam, že to vypraskalo trošku viacej, ale tie trhlinky sa nám takto s manželkou páčia. Samozrejme, mohli sa použiť KVH profily alebo nejaké iné už vysušené. Boli by tam menšie trhlinky, ale toto tomu dáva taký väčší šmrnc. No a také hlavné srdce celej tej miestnosti, alebo respektíve domu, na ktoré sme sa najviac tešili, boli vlastne kamna. Kamna sú konštručne riešené, takže vo vnútri mám aj výmneník, takže vlastne s tým môžem vytápať celý barák, takže pustím, zakúrim, zohreje to vodu, zohreje to vlastne v akumulačke, z akumulačky to ide do podlahovky, všade tu mám teplovodnú podlahovku, preto som nešiel ani do elektrického, pretože som vlastne mal v pláne niečo takéto riešiť a môžem si vlastne prepínať pomocou páčky, či budem vyhrievať celú obestavbu, alebo budem vyslovene púšťať teplo do celého baráku, čo je obrovská výhoda tej vložky. Možno u tých svojpomocníkov, ktorí by chceli nejaké také kamná, do tohoto som sa nepúšťal sám, niektorí to zvládnu OK, ale bola to taká srdcová záležitosť a tam som chcel, aby to už robil človek, ktorý je skúsený, ktorý to vie pekne urobiť, vie si to namyslieť,
tam by som odporúčal, aby vám urobili aspoň nejaký grafický návrh, aby ste vedeli, jak to má vypadať. Potom špáry vyriešiť a asi to najdôležitejšie je vložka. Tam by som rozhodne nešetril, pretože keď človek podcení vlastne prívod vzduchu, trošku to priškrtí, nemá to oheň, začne sa to dusiť, začne vám to sklíčko černať a keď není dobre vyriešený aj prívod vlastne v tej vložke toho vzduchu, kde napríklad konkrétne v tejto vám ten vzduch vlastne prichádza od dvierok dozadu, takže je krásne vidno, ako ten plameň nešľahá na to sklo, ale ide krásne dozadu do tej vložky. Takže tam by som určite nešetril a išiel by som do niečoho lepšieho, kvalitnejšieho, čo už má vyriešené všetky tieto prívody na vzduch a podobne. Je tu aj lehátko. Tam sme mali takú predstavu, že vždycky si tam dáme v zime nejakú kožušinku, nahrejeme si celú obestavbu a budeme tam oddychovať. Inak je to veľmi veľký rozdiel medzi teplom z kamien, aspoň za mňa. Nie som úplne na to odborník, ale zo svojich pocitov, kde som mohol porovnať, keď sme boli niekde na výlete, teplozdušné kamná, to sme zakúrili, to sme museli hneď otvárať okná, to sa nedalo dýchať, to bolo proste strašný hic. Naproti krbu, kde zase pred tým krbom je strašne veľké sálanie a oproti kamnám, kde sa vám to nahreje, nahrieva sa vám to pol dňa a drží ďalší celý deň. Príjemné teplo. Není tu tak nedýchateľno, z toho sklíčka aj to je dôležité použiť vlastne tú obestavbu s dobrým sklíčkom, ktoré tak nežiari a v podstate človek stojí pred tým meter a necíti to teplo, nepálí ho to. Takže toľko k tejto miestnosti asi, no. Při procházení domem Marek už několikrát zmínil a ještě určitě zmíní, jaké věci by příště udělal jinak. Já jsem dal dohromady e-book, který jsem nazval 15 věcí, které bych příště udělal jinak. Pokud chcete předejít mým chybám a zajímá vás, co bychom dneska už realizovali jiným způsobem, tak si určitě e-book stáhněte. Odkaz najdete dole pod tímto videem. Tak, vítajte tu na druhom poschodí. Druhé poschodie je vlastne také trošku zvýšené podkrovie, kde som nechal priznané niektoré prvky. Ako sú napríklad kleštiny s nadbitím v tomto prípade. Potom vlastne to úžlabie, to som tiež nechal priznané, kde pôvodne to mali ísť do sádrošu. No ale jedného dňa tu bol kámoš a vraví, keď to budeš chcieť dať do dreva, príjem ti pomôcť. Tak sme sa do toho pustili a naozaj to vypadá dobre. Veľa ľudí si robí srandu, že keď je dole a kúkne sa hore, tak to vypadá ako vo svetnici. Ale to sme vlastne aj chceli, pretože my to drevo máme radi. Je to vždycky to drevo proste na toho človeka pôsobí príjemne, než čisté biele steny. To schodisko je pomerne veľké. Tam boli varianty, že by sme dali nejaké točené schodisko alebo jednoramenné schodisko, ale keby sme dali jednoramenné schodisko, tak zase by boli moc ostré a v podstate zle by sa nám potom chodilo. Nakoniec sme teda zvolili dvojramenné, nech je to komfortné a pohodlné. Čo si myslím, že akože je jedna z takých hlavných zásad, keď budete proste v budúcnosti, niektorí z vás teda už projektujete alebo chcete mať ten domček a bude tam to schodisko, tak skúste si ho vyriešiť čo najkomfortnejšie. Dneska sú hodne moderné tie točité, jednoramenné, zalomené a podobne, ale vlastne chodíte po 30% toho schodiska. Zase potom aj vynášať materiál hore a tak ďalej. Schodisko bude drevené, to som asi už vravel, že? Môžeme ísť ďalej, vlastne toto je taká hlavná centrála, naproti je záchod, kúpeľňa, šatňa a my teraz pôjdeme do ložnice. Po česky. Toto je vlastne naša ložnica s manželkou, kde sme nechali priznané zase kleštiny konštrukčne. Ostatné sme dali do sádrušu, pretože tu sme si hovorili, že už by tu ako bolo moc toho dreva. Na druhú stranu sme tu robili taký kompromis, že sme neurobili záklop. Je to z toho dôvodu, že v zime budeme mať síce tú rekuperáciu, ale chcel som, aby ten vydýchaný vzduch a všetko, aby tu bola kubatúra. Pretože teraz, čo sme na byte, tak v podstate človek má maličkú miestnosť a je tam hneď vydýchané. Takže sme chceli niečo vzdušné a tým pádom sa nám to krásne ponúklo, aby sme urobili to až vlastne do toho hrebeňu. Je tu krásny výhľad, kde je výhľad priamo na juh, kde vidíme zámok, kostol, v ktorom sme sa s manželkou brali a zatiaľ pod nami ešte nikto nepostavil. Takže bereme to ako obrovskú výhodu. Je ten priestor pomerne čistý a je hodne vzdušný, si myslím. Aj vďaka tým oknám, kde sme dali dve. Malo tu byť ešte jedno strešné okno, to som ale zrušil,
kvôli tepelnému komfortu. Presahy tej strechy sú pomerne veľké. Ak si už správne pamätám, dal som presah až 1200, čo naozaj krásne funguje v tých letných mesiacoch, kde fakt tu je minimum toho slnečného svetla. Potom nevedeli sme, čo urobiť s touto miestnosťou, pretože v podstate tým, že máme L-kový podorís, tak sú tu dve vlastne strašné roviny a vzniká nám tu druhé užlavie, tak vlastne toto budeme využívať v podstate ako nejaký šatník veľký, alebo keď nás tu príde strašne moc, veľa kamarátov, veľa známych, rodina, tak môže sa tu dať madračka a prespať provizorne. Potom je tu vlastne hlavná kúpeľňa. Toto budeme mať ako tú hlavnú kúpeľňu, kde v podstate budeme robiť tú dennú hygienu. Je to prichystané tak, aby tu boli dve umývadlá, keďže som ja, manželka a dve dcerky, takže ten babinec bude poriadny, aby sa nebili, stihli sa nalíčiť všetko možné, tak budú dve umývadlá, veľké zrkadlo podsvietené, aby videli krásne na seba, aké sú kočky. A potom sme tu dali vaňu. Vaňa mohla, nemusela byť, ale jak máme malé deti, tak sme zistili, že je to strašný komfort, pretože umyť maličké dieťatko, ktoré má pokakaný zadok v sprche, je fakt nekomfortné. Tá vaňa, deti milujú vodu, pustíte im tam trošku vody a je to pre nich super zážitok. Zase pre dospelého relaxácia. Uvidíme ako často. Pre relaxáciu mám potom vonku iné plány, ale to až potom, keď to bude. No a taktiež sme tu dali aj sprchový kút, pretože my sa prevažne vlastne sprchujeme v sprchovom kúte. Tú vaňu využívame menej často. To, čo by som odporučil a s takým väčším dôrazom pre stavebníkov, keď budete riešiť vnútorný vodovod, určite ho zaokruhujte. Minimálne urobte radovú inštaláciu. Je to kvôli hygiene, pretože je tu síce napríklad vaňa, ale keď budeme starší, tak tú vaňu napríklad nebudeme využívať, budeme využívať spodnú kúpeľňu. Tá vaňa nebude tiec pol roka. Budú sa vám tam vlastne v tých rozvodoch množiť baktérie, keď to nebude prepláchnuté, bude to tečkovou inštaláciou a tak ďalej. Takže sú určite segmenty, nad ktorými sa zamyslíte s projektantmi. Dneska je moderné to neriešiť s nimi, riešiť si to po známostiach, cez vodárov, inštalátorov a tak ďalej. Ale projektant je ten, ktorý má nové znalosti, takže určite to s ním prejdite, nepodceňujte to a na vodovod používajte kvalitné materiály. Pretože to sú všetko veci, ktoré, keď vám praskne trúbka, tak riešite poistnú udalosť, vysekávate všetko a nechcel by som toto zase robiť znova. Tak, potom tu hneď naproti schodisku máme záchod, ktorý je zase vlastne, keď budeme vlastne v tomto hornom poschodí, tak aby sme nezliezali hore dole, tak sme tu dali ešte jeden. Tam síce žiadne svetlo prirodzené není, pretože vlastne za tým sú ťahané rekuperačné trúbky, ale je tam taká dizajnovka, kde som tam dal automatické osvetlenie na peer senzor, pretože večer človek keď ide, tak aby ho to hneď neoslepilo a urobí to taký príjemný efekt, takže potom sa môžete taktiež pozrieť. No a tu je v podstate, pod nami je obývačka s kuchyňou a nad tým sme urobili jednu detskú izbu. Možno sa budete smiať, že je strašne veľká, ale v podstate ten barák je naprojektovaný tak, že do budúcnosti, napríklad ak sa rozhodnú deti ostať tu alebo jedno z nich, tak v podstate my budeme mať spodné patro, oni budú mať horné patro, takže tu si môžu zariadiť plnohodnotnú obývačku s kuchyňou, so všetkým. S tým, že tu budú mať úložné priestory na šatníky. Teraz to bude fungovať tak, že kočky obidve, kým sa ešte nebudú môcť hádať a byť a nebudú potrebovať toľko súkromia, tak budú mať jednu veľkú herňu, kde sa budú môcť hrať, keď aj prídu nejakí kámoši, kámošky, bude oslava narodenín, tak v tomto priestore proste sa vyhrajú. Tie malé šatníky, ktoré tam sú, tak predpokladám, že budú robiť nejaké športy, budú mať nejaké veci, takže to môžeme všetko dať tam. No a samozrejme tu som dal strešné okná, dal som aj klasické okná, nech ten priestor je čo najviac vzdušný a aby tu mali strašne veľa toho svetla. Takže už od východu, keď vyjde slnko, tak tu krásne svieti až skoro po západ a keď je zase západ slnka, tak je tu krásne oranžová
oranžový ten priestor z toho západu. Samozrejme aj tá ložnica, tam vždycky, ako to vy hovoríte, červánky. Je krásny výhľad na tie červánky, obzvlášť po dažďoch alebo podobne. Takže toto je tá hlavná miestnosť. Strešné okná som dal trošku vyššie, pretože mám tam malé deti, tak aby sa nehrali s tým, nemohli len tak ľahko to otvárať, ale zase dal som tam motorické ovládanie tých strešných okien, ale to z toho dôvodu kvôli dažďovým senzorom. Koľkokrát sme boli na chate, človek není zvyknutý na tie strešné okná, no tak jednoducho nechá ho otvorené, ide na výlet, potom sa vráti a má mokrú podlahu. Takže očakávam od toho to, že keď začne pršať, tak sa samé zavrú. Takže tak. Marku, víš z hlavy, jak je velký tenhle ten pokoj? Z hlavy nie, ale môžeme to vypočítať nejakých 7,5 metra krát 5. 7 krát 5, 35 metrov, 35-40 metrov štvorcových asi. Čo je dosť veľký pre deti, ale otázne je to, že keď potom dospejú a rozdelí sa to priečkou uprostred, preto sú aj pripravené vypínače, zásuvky, tak aby keď tu bude priečka, tak už ten pokoj v podstate bude, dobre, bude to polka z toho, ale je treba si uvedomiť, že tam sú tie šikminy. A tie šikminy vám zaberú kľudne 20% z tej podlahovej plochy, 25%. Keď sú ešte nižšie, tak kľudne aj 30%. Takže v podstate, keď tam dáte jednu posteľ, jednu skriňu, tak ešte potrebujete nejaký pracovný stôl pre študovanie. Dúfam, že budú študovať. takže už ten priestor nebude tak veľký. Takže z toho dôvodu. Když jsme prošli všechny místnosti, jsme na konci. Budou tě sledovat lidi, kteří třeba už teď stavějí, anebo kteří se teprve chystají stavět. Ty už to máš skoro za sebou. Co jim doporučíš? Jaké dáš vzkazy? Optimistické alebo pesimistické? Tak řekni nejdřív pesimistické a pak skončíme optimisticky. Dobre, budete určite prechádzať rôznymi fázami, kedy budete mať chuť sa na to vykašľať, kedy nebudete stíhať, nič nepôjde podľa plánu, a všetko sa v nesprávnu chvíľu pokazí, ale treba zaťať zuby, musíte to vydržať. Není to na rok, ani na 2, samozrejme podľa veľkosti. Dneska by som možno staval trošičku iný barák, nešiel by som do výšky, pretože naozaj všetky tie detaily opracovania, ono sa to nezdá. Není to vidno, ale zabere vám to proste 2 týždne a to je na tomto depresívne. Doteraz vidíte, ako tá stavba proste rastie. Ide hrubá stavba, susedia vám vravia, vy staviate, to ide krásne od ruky. Lenže to je tá hrubá stavba, ale potom keď sa tu zavrete, tak 2 roky není nič vidno zvonku. A vo vnútri sa hráte v jednej miestnosti proste 2-3 týždne a po 2-3 týždňoch sa kúknete a vrajete, veď som vlastne nič neurobil. Pretože už nejde tie. Ale zase tie detaily robia hodne, treba si dať na nich záležať, pretože to robí vlastne celú tú stavbu krásnou. Také optimistické, no budete vidieť, ako to rastie, budete mať z toho radosť, pretože robíte to vlastnými rukami. Pripravte sa na to, že to zoberie strašne moc času. Ja mám teda 2 malé detičky, kedy v podstate sú situácie, kedy napríklad detičky ochorejú, treba sa o ne postarať. Pripravte sa na deficit spánku, ak to budete riešiť po práci, pretože môj režim je klasický. Idem do roboty, z roboty sem, som tu do polnoci, zhasnem, idem sa vyspať, najem sa a zase ráno o 6. o 7. stávam a pokračujem. A takto dokola. Najhoršie také depresívne veci, ak máte deti, tak u mňa to býval vždycky máj, jún, júl. Pretože vonku vyjde slniečko, detičky behajú a chceli by ste byť s nimi. Ak nemáte deti, tak to pôjde rýchlejšie. Samozrejme, pretože vám aj môže napríklad partnerka pomôcť. Do stavby svojpomocne by som sa nepúšťal, ak ste niekde odľahli, nemáte žiadnych kamarátov, príbuzných v okolí. Proste vždycky budete potrebovať niekoho, kto vám niečo podrží. A keď si budete musieť zavolať nejakého remeselníka, dneska už to není za 100 korún na hodinu, dneska už je to viacej a pritom to je človek, ktorý vám napríklad iba vyniesie materiál. Ale z osobného hľadiska viem, že niekedy s tými ľuďmi je ťažko sa dohodnúť. Remeselníkmi naplánovať všetky časy, kto kedy čo urobí, ako to urobí, zhadzovanie viny jeden na druhého, ja som to urobil, ale ja som to mal inak urobiť a tak ďalej. Tá komunikácia so subdodávkami bude ťažká, náročná. Pokiaľ si to budete robiť sami, tak je to na úkor času a na úkor fyzických síl.
ale zase aspoň mentálne sa nemusíte s nikým hádať a riešiť takéto veci. Na druhej strane pre mňa je to skôr taký psychický očistec. V práci robím s ľuďmi a ja sa sem zavriem, niekedy si pustím, nepustím rádio a proste robím a vypnem. Takže fyzicky ako keby nie som unavený, ale psychicky ma to očisťuje. No. Takže asi tak. Možno by som odporučil budúcim staviteľom dobre si zvoliť materiály, do ktorých pôjdu, aby to nebolo ťažké a moc pracné, aby išli do fakt systémových prvkov, využívali hlavne komunikáciu s projektantmi, pretože oni sú naozaj tí, ktorí to vedia. Obmedzil by som napríklad Facebookové rady, pretože tam je strašne veľa odborníkov, kvázi odborníkov, a oni nevedia ten celý stav vašeho baráku, nevedia, ako to máte namyslené. Častokrát vznikne jedna otázka, ale už neviete to pozadie, preto vravím, je lepšie to komunikovať s odbornou verejnosťou, s projektantmi a tak ďalej. Určite by som sa nebál a nenechal odradzovať. Keď vám niekto povie, ideš robiť obklady, to nemôžeš sám urobiť, 120x60, to musíš mať niekoho pri tom a tak ďalej. Dá sa to. Dneska máte na internete kopec rád, kopec vecí, kopec vychytávok, stačí si kúpiť dobré nástroje, posledovať to, na tom trošku by som povedal, naberete nejakú zručnosť a vyskúšate si to. Tak si zoberiem nejaký záchodík alebo technickú miestnosť, tam si to vyskúšam, OK, a za týždeň už je to lepšie. Hej, samozrejme, tam niekedy musíte rátať aj s tým, že niekedy sa niečo nepodarí úplne ideálne, ale už keď končíte v tej fáze toho projektu, tak si poviete, hlavne nech už bývam. Takže určite toto by som poradil a hlavne nevzdávať to. Ešte ma napadla možno jedna vec, zvážte veľkosť objektu. Ono napríklad je dobre na začiatku, keď projektujete, tak napríklad ísť po známych a povedať si, dobre, ja som teraz síce v byte, mám kúpeľňu 2x1 meter, ale chcel by som niečo väčšie. Rodičia majú niečo také, viem si predstaviť, že by bol ten priestor tak veľký a podľa toho naprojektujete vlastne celé tie miestnosti. My sme aj tak postupovali, preto niektoré miery tak vychádzajú. Zo začiatku, keď sme urobili základovú dosku, tak to vypadalo, že to bude strašne malý dom a škrabal som sa na hlave a vravel som, mal som to fakt o 1 meter ešte rozšíriť všade. Ale potom si spočítate, že každý 1 meter vás stojí 100-150 tisíc. Možno keď to budete toto video pozrieť, keď toto video budete vidieť o 5 rokov, tak už to nebude 150 alebo 200 tisíc. Takže aj to si treba uvedomiť, že každý meter štvorcový, aj keď to robíte svojpomocne, tak je to hodne. Ďalšia vec, čo sa týka toho svojpomocne. Pokiaľ budete mať nejakých ľudí, ktorí proste niečo predávajú, niečo robia, majú nejaké zbytky zo stavby, tak sa ich určite držať a spolupracovať s nimi. Pretože potom môžete mať ten materiál trošku lacnejšie, samozrejme využívať tie bazáry, nakupovať od nich, kopec vecí dokážete takto kúpiť a zohnať za lacno. A možno úplne posledná vec, keď budete napríklad robiť zariaďovacie predmety, ako som zistil pred týždňom, tak my sme teraz v Čechách, samozrejme české a slovenské ceny sú obdobné, všetci vieme, že v Poľsku to býva lacnejšie. Áno, možno 10-15%, na niektoré segmenty áno. Treba sa na to pozrieť, ale hlavne sa pozrieť ešte aj po iných lokalitách, napríklad Rakúsko a Nemecko. Pretože ako som teraz nedávno zistil zariaďovacie predmety, mohol som ušetriť polovicu. Ale človeka by nenapadlo, pretože si povie, Rakúsko, Nemecko bude drahé, ale netreba sa v ničom nechať odrázať. Treba fakt všetky trhy preskúmať, bez ohľadu na to, aké majú meno. Hej. Takže možno to by som ešte poradil a inak to asi všetko, hodně sil, či už psychických a fyzických. A to je z dnešního videa, přátelé, už úplně všechno. Pokud se vám Markov příběh a jeho domeček líbil, tak dejte videu určitě like, napište komentář, pokud vás cokoliv zajímá a budeme samozřejmě také rádi, pokud nás začnete odebírat. Jestli se chcete vidět osobně, dejte mi vědět. Odkaz najdete dole pod tímto videem a já se třeba příště s kamerou v rámci příběhu svépomocných stavebníků vypravím za vámi. U příštího videa brzy na viděnou, do té doby se mějte pěkně a ať se vám daří.